V Šenkviciach na námestí sa varilo vo veľkom. 19 družstiev si prišlo zasúťažiť, kto navarí najchutnejšiu kapustnicu. Varili väčšinou muži rôznych vekových kategórií. S receptami tajnosti nerobili. Kapusta, klobáska, hríby, mäso. Málo zemákov, veľa masa, veľa cibule. Hríbiky z Oravy, domáce udené kolená, kapustnica šlapaná. Hlavné srdco, lebo to je najdôležitejší recept. Niektoré kapustnice sa odlišovali farbou. Červenú papriku moc nie, farbu využívam väčšinou z klobás, ktoré sú prifarbené paprikou. Ako sa na chlapov patrí, alkohol pri varení nielen pili, ale ním aj dochucovali. Do kapustnici dávame na samý koniec, už pred ukončením varenia červené víno. Trolinka, len malinko. Aby sa chlapom dobre varilo, mali jednu pomocničku v nevšednom oblečení. Zaujímali sme sa, či na vianočný stôl patrí aj mäso. Človek sa má živiť pokrmom, ktorý mu dodá silu. Skutočne na vianočnom stole aj na farnostiach je kapustnica s mäsom. Tým, že človek niečo dobré zje, nezhreší. Hreší sa to, čo ide z úst, ne čo ide do úst. Aby kapustnica padla na užitok, všetkých 19 kotlov posvetil farár. Príjmi trochu krvi Pána. Z predvianočných Šenkvíc Ruslana Kurilcová, televízia JO.